Investujem 600 eur každý mesiac. Si sa zbláznil? To je 7200 eur ročne. Máme 20 rokov. Za 10 rokov je to zainvestovaných 72 000 a potom už nemusím nič pridávať. Zo 72 000 sa nedá žiť. Čo počkáš do 60-ky, aby si mohol 40 rokov užiť? Ide o to, aby som mal peniaze, keď už nebudem môcť pracovať. Obetuješ 10 najlepších rokov. Cestovanie, zážitky, sloboda. Kvôli peniazom, ktorý nemôžeš použiť 10 ročia. Ja sa ničoho nevzdám, len nemíňam peniaze na hlúposti, ktoré mi nič nedajú. Nechcem sa pozerať späť na svoje 20-ky ako obdobie, kedy som len hromadil peniaze. Ja to beriem ako kupovanie slobody. Mám celý život na to, aby som si užíval bohatstvo. Nemôžeš si predplatiť život. Treba ho žiť teraz. Ja si predplácam možnosti. Nové auto, vlastný biznis, záloha na dom. Čo ak celý život naháňaš niečo, čo nikdy nevíde? A čo ak ty hazarduješ s budúcnosťou, že sa navždy budeš cítiť mladý a slobodný? Uvidíme. Uvidíme.